Bližšie k ľuďom, bližšie k cieľu je názov projektu, ktorý realizovalo Levodské centrum prvého kontaktu pre subjekty z regiónu Stredného Spiša, ktoré sa stretli na záverečnom infodni v kongresovej sále Mestského divadla. Ktorý je informačným projektom podporeným cez miestnu akčnú skupinu LEV. Tento projekt rieši otázku vidieckého cestovného ruchu, marketingu a záležitosti, ktoré sa viažú na lepšiu informovanosť cieľovej skupiny. Podnikatelia pôsobiaci v oblasti cestovného ruchu, agropodnikatelia, ale aj samospráva a verejný sektor v zastúpení poslancov. Cieľom záverečného podujatia bola sumarizácia aktivít a zhrnutie i poprepájanie myšlienok, ktoré počas projektu zazneli. Dnešný deň bol takým záverečným infodňom o aktivitách a dianí, ktoré sa realizovali prostredníctvom tohto projektu. O tom, ako by územie mohlo v oblasti a v otázke cestovného ruchu ďalej smerovať. Na stretnutie boli prizvané aj subjekty, ktoré síce nepatria medzi oprávnených žiadateľov, no môžu byť nápomocné pri vytváraní komplexnej stratégie rozvoja vidieckého cestovného ruchu v regióne. Boli tu niektorí účastníci aj tematicky inak zameraní, aby sme sa napojili teda na cestovný ruch v takom integrovanom prístupe. Vzhľadom na blížiace sa nové programovacie obdobie čerpania prostriedkov Európskej únie bola vytvorená prvotná myšlienka novej stratégie, ktorá nadobudla aj podobu publikácie. Informačno-publikačný a tematicky zameraný na tzv. Safari leva. V rámci neho máme vytipované nové produkty cestovného ruchu a vlastne chceme podporiť tie zdroje, ktoré tu máme pre turizmus s tým, že naplánovaná je plnohodnotná koordinácia cestovného ruchu, lebo bez toho sa v tomto regióne nepohneme a vlastne tú socioekonomickú situáciu nezlepšíme. Tá naša oblasť Levodský vrchol hlavne predovšetkým vsádzame na tú turistiku a v podstate na tejto filozofii si zaklade, aby sme riešili tie problémy cyklotrás, naučných turistických chodníkov, udržiavanie tradícií. Masku sme takedy zakladali aj s tým vlastne, že také dačo bude ďalej pokračovať a toto, čo teraz je pokračovaním a myslím, že len treba do toho aktívnejšie vlastne vstúpiť jednak nám samosprávam a jednak aj podnikateľským subjektom, pretože to je vlastne prostriedok na to, ak by sme mohli spoločne ten región pozdvihnúť. Je to úloha nielen samosprávy, ale skutočne každý podnikateľ musí myslieť tak komplexne a do toho vstúpiť, pokiaľ má záujem. Ani mesto Levoča, ktoré je súčasťou miestnej akčnej skupiny LEV, však nezaháľa. Má už vypracovaný strategický rozvojový dokument, ktorým je program hospodárskeho a sociálneho rozvoja na najbližšie obdobie. Už tam má aj zapracované svoje aktivity, pri ktorých predpokladá spoluprácu s Mazlev, ale z PHSR vyplynulo, že opäť chcú s nami spolupracovať minimálne pri marketingových aktivitách a podpore cestovného ruchu. Čo sa týka investícií, budeme o tom ešte jednať a určite budú zapracované do našej stratégie podľa možnosti a oprávnenosti. V práve končiacom období boli z týchto prostriedkov Európskej únie prostredníctvom Mazlev realizované viaceré projekty. Osadili sa lavičky, koše, zrekonštruovali sa nejaké schodiska, potom parkoviská na sídlisku Západ, aj most cez potok, basketbalové ihrisko na sídlisku pri pramení, alebo aj autobusové zastávky boli zrekonštruované prostredníctvom Mazlev. Nové programovacie obdobie je už ale posledným obdobím štedrých európskych dotácií na Slovensko. Potom to už bude viac naopak a preto treba byť dobre pripravení, aby sa nás budúcnosť neopýtala, kde sme zaspali dobu.